tomto videu som išiel na zápas majstrovstiev Európy do 21 rokov Slovensko-Španielsko. Som sa s známym youtuberom, futbalistom, ktorý hral v nemeckej Bundeslige a zároveň som si pozrel extrémne dobrý zápas medzi Slovenskom a Španielskom. Majstrovstvá Európy sa konajú na Slovensku a tento zápas konkrétne v Bratislave. A veľmi sa ospravedlňujem všetkým mojim fanúšikom, ktorí dlho čakali na video, skoro 2 mesiace som nevydal, ospravedlňujem sa všetkým. Učil som sa dosť akože do školy a musel som robiť ešte aj iné veci, keďže som sa aj vrátil k futbalu zase, ale už plánujem natáčať pravidelný content v lete, takže dajte odber, aby vám nič neukniklo. Je nejak okolo 16:00, zápas začína okolo 18:00, ale sme už tu. Poďme sa pozrieť ešte do tých fanzón. To sme sa stretli s Herstým a so Smilom, s ktorým sme si trochu zakopali. Pozdravujem Mackenzie, zdravím Mackenzie, YouTube kanál a ja verím, že toto video si všetci spoločne užijeme. Následne sme sa vo fanzóne stretli aj s Janom Kolerom. Tu stojíme pred štadiónom, je tu fanzóna. My si tu aj zakopali so Smilom aj s Herstým a je tu extrémne dobrá atmosféra a za chvíľu sa nám aj začne zápas, takže teším sa a uvidíme, ako to dopadne, ale atmosféra zatiaľ skvelá. Úplne jak na dlani ihrisko a za chvíľu sa budú rozcvičovať, takže to vám skúsim natočiť. Je to Španieli. Vidíme tam nejakých hráčov. Rovno tu máme Španielov. Taký záber, ne? Je to ty dva? Video je už úplne na konci. Ja som si tento zápas užil, padlo veľa gólov. Škoda, že Slovensko prehralo, dostali gól v 90. minúte, ale nevadí, aj tak uhrali v pohode výsledok na to, aký je Španielsko ťažký, super. Sa na vás budem tešiť pri ďalšom videu, nezabudni mi dať like,
odber, môžete ma sledovať na Instagrame MatKenzie IT a my sa vidíme pri ďalšom videu. Zatiaľ čau.